Možno iba teraz dovol Ježišovi, aby sa na teba pozeral. On miluje ten pohľad na teba, keď ty pozeráš na ňo. Boh je naozajstný. Boh si to tu neprehráva ako nejaké video. Boh je tu. Ježiš je tu. A pozerá sa na teba. A v jeho pohľade je iba láska. Iba láska. On je Boh, ktorého menom je milosrdenstvo. On je ten, ktorý túži v tebe prebudzať pochované sny, stratené nádeje, ktorý ťa túži viesť do nových dobrodružstiev. A neviem, kde sa nachádzaš teraz vo svojom živote s Ježišom. Možno si mu ešte nikdy ani nepovedal, že to chceš s ním skúsiť. Tak dnes ťa pozýva, aby si ho pozval do svojho života. Ježiš, tu som a chcem ťa spoznať. Dovolujem ti, aby si vstúpil do môjho života. Alebo možno praktizuješ vieru, možno chodíš do kostola a máš pocit, že poznáš Pána, že to nie je niekto cudzí. A možno ti je dobre, možno sa máš fajn. A on ťa dnes volá, poď ešte hlbšie, poď ešte ďalej, že mám ešte ďalšie veci pre teba. Ja som neskončil, ešte len začínam. A možno máš pocit, že Boh ťa opustil, možno prežívaš teraz veľmi ťažké obdobie. A Boh ti hovorí, neboj sa, veď ťa vykúpim. Po mene ťa zavolám, ty si môj. Nenechám ťa samého. Skús mu iba povedať, že verím ti, Ježiš, že dobre. To, ako kráčam, ma nikam nepriviedlo, iba sa mám ťažko. Tak chcem dnes sa nechať viesť tebou. Dnes, Ježiš, ti chceme povedať, tu sme a veď nás. Ty vieš, kde sa nachádzame v našich životoch. Ty vieš, čo si nesieme. Ty vieš, kto sme. Lepšie ako my sami. A dnes ti chceme dať ruku a povedať, veď nás. Amen. Vieš to tak Bohu teraz povedať? Ja verím, že to je také jeho pozvanie. Že vždy, keď k nemu prídeš, on túži si ťa pritiahnuť ešte bližšie. A možno teraz mu iba tak sám za seba, vo svojom srdci povedz. Odpovedz na to pozvanie. Chceš? Ja chcem, Ježiš. Chcem ešte viac. Chcem ťa poznať viac. Chcem viac poznať tvoju lásku, tvoje milosrdenstvo. Chcem sa nechať tebou viac premeniť. Ježiš, ty ma poznáš, každú moju slabosť, každý môj pád, každú bolesť, každú slzu vidíš. Aj každú radosť a každé víťazstvo. Ja vyznávam, že chcem kráčať s tebou, kam ma zavoláš. Lebo viem, že pôjdeš so mnou. Amen. Amen. Môžeme na to povedať amen? Amen. A Boh to berie úplne vážne. A veľmi sa z toho teší. Kamkoľvek ma zavoláš, pôjdem, kamkoľvek ma zavoláš, viem, že pôjdeš so mnou. Kamkoľvek ma zavoláš, pôjdem, kamkoľvek ma zavoláš. Kamkoľvek ma zavoláš, pôjdem, kamkoľvek ma zavoláš, viem, že pôjdeš so mnou. Kamkoľvek ma zavoláš, pôjdem, kamkoľvek ma zavoláš. Tam, kde túžba v
Ježiš, ja ti odovzdávam nielen svoju minulosť, ale aj svoju budúcnosť. Dnešný deň. Všetko, kto som. A chcem kráčať s tebou. Tebou nechám sa viesť, nechám sa viesť, nechám sa viesť. Tebou nechám sa viesť, nechám sa viesť, nechám sa viesť. Všetko, čo mám, ti patrí. Dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj, všetko, čo mám, ti patrí. Dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj, všetko, čo mám, ti patrí. A ja dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj, všetko, čo mám, ti patrí. A ja dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj, všetko, čo mám, ti patrí. Dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj, všetko, čo mám, ti patrí. Dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj, všetko, čo mám, ti patrí. Dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj, všetko, čo mám, ti patrí. Dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj. Ježišu, tebe dôverujem. To je to, čo žiada Ježiš od sestry Faustíny aj od nás. Dôvera. Dôverou môžete získať všetko. Ježišu, tebe dôverujem. Nechám sa tebou viesť. S dôverou sa vkladám do tvojich rúk. Všetko, čo mám, ti patrí. Dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj, všetko, čo mám, ti patrí. Dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj, všetko, čo mám, ti patrí. Dôverujem ti, všetko, čo mám, ti patrí. Každý dých je tvoj. Každý dých je tvoj. Každý dých je tvoj.
je to dôvera, ktorá otvára nebo. A my ti, Ježiš, chceme priniesť aj všetkých ľudí, ktorých nosíme vo svojom srdci. Možno niekedy je ľahšie dôverovať za nás a ťažšie dôverovať, že sa niečo pohne aj v životoch tých ostatných. Ja si myslím, že každý z nás nesie niekoho vo svojom srdci. Niekoho, za koho si už vyplakal veľa slz. A možno veľa sa už modlíš a dlho a čakáš zázrak, čakáš, kedy Pán zhliadne. Verte, že všetko, o čo prosíte, ste už dostali a budete to mať. To sme dnes čítali v liturgických čítaniach. A je to práve tá dôvera, ktorá otvára nebo nad našimi rodinami. Moja dôvera otvára nebo nad mojou rodinou. Tvoja dôvera otvára nebo nad tou situáciou, za ktorú sa modlíš, nad tou osobou, za ktorú sa modlíš. Tak poďme priniesť týchto ľudí k Otcovi, priviesť ich domov. A možno len teraz myslí na toho človeka, ktorého tak máš, alebo tých ľudí. A iba si predstav, že ich verieš za ruku a vedieš ich k Ježišovi. Ježiš, dôverujem ti. Dôverujem ti, že ty si väčší. A že si láskavý a milosrdný. A ešte viac túžiš ich zachrániť, ako potom túžim ja. Ako potom túžime my. Tak si privádzame našich bratov a sestry. Privádzame tých, pre ktorých máme zlomené srdce. Našich rodičov, súrodencov, detí, priateľov. Prinášame ich tebe a chceme ti vo viere iba ďakovať za tvoje požehnanie. Za to, že o čokoľvek prosíme, už sme to dostali a budeme to mať. A v tejto viere chceme ďakovať.